Nasledujú najzaujímavejšie pohrebné tradície vo svete. V Ghane je najdôležitejšou tradíciou veselá rakva rôznych tvarov. Môže to byť auto, fľaša koli alebo aj topánka. V Južnej Koreji z popola zosnulých vyrábajú farebné korálky a tie si ľudia potom doma vystavujú v miskách. Dôvod je ale prozaický. V niektorých častiach Južnej Koreji je taká vysoká hustota obyvateľstva, že nie kam pochovávať, takže má to takú logiku. Mm. A v Tajvane je na pohrebe najdôležitejšia návštevnosť. Svedčiaca o tom, že zomrel vážený človek, ktorý mal teda akože množstvo známych. Takzvaný plný dom. A aby to príbuzní docielili, tak prizývajú na tie pohreby napríklad aj striptérky a tanečnice, tak aby bolo plno. Keď zomrela krstná mama môjho uja, ja som bola také dievčatko, ktorú ma držala za ruku a teraz prišli, ona mala deti, doktorov, právnikov, všelijakých, tak tam boli tak smutne stáli v izbe pri otvorenej rakve, len tak poťahovali nosom, žiadne také veľké náreky a tak. A tak sme stáli, oni už boli takí smutní a do absolútneho ticha môj ujo vtedy povedal, to nebola dobrá osoba. Ale sú krajiny, ja som to zažil niekde v Karibiku, že vlastne pohreb nie je smutný, lebo oni veria, tí, čo veria aj na reinkarnáciu, že idú do lepšieho, že vlastne na tú dobrú cestu spievajú. Vyzdobené hroby sú takými veselými mušličkami, veselými farbami a tak ďalej. No, a v prípade Tajvanu, kde teda si na pohreb objednávajú aj striptíze, si myslím, že praktickejšie by bolo robiť tie pohreby rovno na striptíze, nie? Aby spojili príjemné s užitočným. No. Ja, keď... Rovno tam, že by to... Áno. Keď som pochovával otca, tak som išiel do pohrebnej služby, tam bol jeden môj kamarát, záhorák a hovorí, čo Milanko potrebuješ? Ja hovorím, no tak toto a toto sa stalo. Spoláhni sa nám na Milanko, ja to všetko zariadím, buď kľudný. Tak prvá vec, musíme urobiť výber truhly. Milanko, máme truhly rôzne, veľmi drahé, aj obyčajné drevené. Radím ti takto, keď kúpiš veľmi drahú, vieš, jak to skončí. Je to zlá investícia. Zober normálnu drevenú. Potom z krematória donesieš tú urnu, tam na cintorín, položíš to na ten hrob, tam to potom nejakým spôsobom umiestniš. A vieš čo, Milanko, ti poviem? Cestou kúp drobnú kytičku a položí na ten hrob. A víš proč? Symbolicky. No ale aká prednáška užitočná, nie? Od srdca úprimne. No. Domok smutkov vždy taká tá atmosféra, že málo kto sa tam dovolí urobiť niečo, čo by vybočovalo z tej atmosféry. A viem, že takto hlavne tí mladí ľudia, ktorí už prichádzajú na tie pohreby, ktorí sú furt na tých telefónoch, tak raz jeden tiež tak vošiel a bol tam ten zriadenec z toho domu smutku, sa k nemu naklonil v tom tichu a hovorí, prepáčte, heslo na Wi-Fi. A on hovorí, majte trochu úcty k zosnulému. A on, všetko spolu, alebo... A to je to vlastne nedorozumenie medzi generáciami. Oni už vôbec nič neregistrujú. Ale keď heslo je to dobré. Je to všetko strašne prirodzené. Ja mám tiež taký zážitok, keď som bola v nemocnici a dávali mi chemoterapiu, ako teda onkologickému pacientovi, na vedľajšej posteli ležal chlapík a tiež mu tam kvapkala tá, ale on mal toho menej, alebo čo, tak bol skôr hotový a ja som počkala, kým mi to dokvapká. On, keď bol hotový, zastavil sa pri mojej posteli a povedal, pani, ja som kamenár, robím parádne pomníky z karelského mramoru, aj fotečku vám tam môžem dať. Ináč, tu je moja vizitka.